Pozreli ste sa niekedy na svoj veľký cieľ a cítili sa úplne paralizovaní? Chcete možno napísať knihu, rozbehnúť podnikanie alebo zmeniť svoj život, ale ten celkový obraz je tak veľký, že váš mozog jednoducho vypne? Tomu hovoríme zahltenie. Aby sme to porazili, používame stratégiu následujúcich 100 metrov. Predstavte si, že šoferujete auto v noci. Nevidíte svoj cieľ. Nevidíte dokonca ani mesto vzdialené pár kilometrov. Vidíte len malý úsek cesty, ktorý osvetľujú vaše reflektory a viete, že na konci tej cesty je váš cieľ. A takto môžete prejsť naprieč celou krajinou, len tým, že sa budete sústrediť na tých 100 metrov pred vami. Z psychologického hľadiska je váš nervový systém nastavený tak, aby vás chránil. Keď sa sústredíte na masívny cieľ, váš mozog v tom vidí hrozbu a spustí reakciu zamrznutia alebo prokrastinácie. A na scénu môže prísť aj perfekcionizmus. Myslíme si, že ak nevidíme celú cestu dokonale, nemali by sme ani začať. Ale pokrok nie je o perfekcionizme. Pokrok je len urobiť ďalší krok. Často to vidím vo svojej praxi. Ľudia chcú zmeniť svoje podvedomie počas jedného sedenia. Ale to tak nefunguje. Meníme sa tak, že robíme jeden krok a potom ďalší. A ja som musela použiť tento nástroj pri tvorbe týchto videí. Niekedy sa pozriem na tie hodiny strávené písaním, nahrávaním a strihaním a chce sa mi z toho plakať. Chcem to vzdať. Ale poviem si, nejdem to urobiť celé. Idem len importovať súbory. To je tých mojich prvých 100 metrov. Keď sú súbory importované, poviem si, dobre, tak teraz môžem nahrať audio, alebo upravím len prvú minútu. A skôr než sa nazdám, som v procese a práca je hotová. Vaša dnešná výzva je, pozrite sa na svoju najväčšiu žabu. Nepremýšľajte o tom, ako ju dokončíte, len sa opýtajte sami seba. Aký je jeden maličký krok, ktorý môžem urobiť práve teraz? Urobte tu jednu vec. Dôverujte tomu, že svetlo reflektorov vám ukáže zvyšok cesty krok za krokom. Uvidíme sa v ďalšom videu, kde si povieme, ako si tieto kroky uľahčiť tým, že zlepšíte svoje zručnosti.